Dobré ráno, popoludnie a večer. Srdečne vás zdravím z Monterey v Mexiku. Dnes pripravím malé predjedlo, aby som povzbudil chuť do slova. Chcem sa s vami podeliť o chlieb a víno predtým, než budeme jesť telo a krv Mesiáša. Tak, začnime. Dnes uvedieme 3 typy výkladov. Písmenný, symbolický a číselný. Pamätajme, že písmo vyžaduje 2 či 3 svedkov, aby bolo povedané pravdivé.